Najčastejšie otázky od hostí. Ako ich zodpovedať predtým, než sa host spýta. Ak chcete predísť otázkam, zodpovedzte ich skôr, ako sa hostia spýtajú. Pred príchodom pošlite všetky inštrukcie v uvítacej správe. Jasne, stručne a ideálne s fotkami. Aké je heslo na Wi-Fi? V apartmáne umiestnite informácie na viditeľné miesto, napríklad na stôl, chladničku alebo vstupné dvere. Vytvorte QR kód cez online generátor, vytlačte ho a umiestnite v apartmáne. Host jednoducho oskenuje QR kód a pripojí sa na Wi-Fi bez zadávania hesla. Ako sa dostanem do Wi-Fi? Pripravte graficky prehľadné a jasné materiály, ideálne s fotkami, aby host okamžite vedel, kde nájde čip, kľúče, parkovacie miesto a ako sa dostane do Wi-Fi. Ak je to potrebné, natočte krátke video, ktoré pomôže hostovi nezablúdiť v podzemnej garáži alebo bytovke. Ak máte smart zámok, nastavte prístup hostovi len na dĺžku jeho pobytu. Zvýšite tým bezpečnosť a host nemusí riešiť kľúče. Veľa zdaru, prenajímajte bez starosti.